Kurs zázrakov. Lekcia 166. Sú mi zverené dary Božie. Sú mi zverené dary Božie. Všetko je ti dané. Božia dôvera v tebe je bezhraničná. Boh pozná svojho syna. Dáva bez výnimky a nenecháva si nič, čo môže prispieť k tvojmu šťastiu. Ak však tvoja vôľa nie je v jednote s jeho vôľou, nepríjmaš jeho dary. Prečo by si ale mal myslieť, že existuje iná vôľa než jeho? Tu je paradox, ktorý je základom vzniku sveta. Tento svet nie je vôľou Božou a tak nie je skutočný. Tí, ktorí si však myslia, že skutočný je, musia stále veriť, že existuje iná vôľa, vedúca k opačným následkom, než k tým, ktoré sú vôľou Božou. To je v skutku nemožné, ale každá myseľ, ktorá hladí na svet a považuje ho za istý, pevný, dôverný a skutočný, verí v dvoch stvoriteľov alebo iba v jedného, seba. Nikdy však v jedného Boha. Pre nikoho s takouto podivuhodnou vierou nie sú dary Božie priateľné. Musí veriť, že prijímať dary Božie bez ohľadu na to, ako sú zrejmé a ako naliehavo môže byť žiadaný, aby na ne uplatňoval nárok, znamená byť nútený zradiť seba samého. Musí poprieť ich prítomnosť, poprieť pravdu a trpieť, aby zachoval svet, ktorý vyrobil. Tu je jediný domov, ktorý si myslí, že pozná. Myslí si, že tu je jediné bezpečie, ktoré môže nájsť. Bez sveta, ktorý vyrobil, je videdencom, ktorý je bez domova a naplnený strachom. Neuvedomuje si, že práve tu sa naozaj bojí a je skutočne bez domova. Je videdenec blúdiaci tak ďaleko a tak dlho od domova, až zabudol, odkiaľ prišiel, kam kráča a dokonca aj to, kým skutočne je. No napriek tomu ho v jeho osamelom a nezmyselnom blúdení sprevádzajú dary Božie, o ktorých ale nevie. Nemôže ich stratiť. Na to, čoho sa mu dostalo, však nepozerá. Blúdi ďalej, vedomý si márnosti, ktorú vidí všade okolo seba a chápe, že to málo, čo má, stále ubúda, ako pokračuje v ceste, ktorá nikam nevedie. Aj tak blúdi v utrpení a chudobe sám, i keď Boh je s ním a jeho poklad je tak obrovský, že všetko, čo svet obsahuje, je v porovnaní s ním bezcenné. Vyzerá žalostne vyčerpaný, chatrný, v obnosených šatách a s nohami, ktoré mu kvôli
kamenistej ceste, po ktorej kráča mierne krvácajú. Nie je nikto, kto by sa s ním nestotožnil, pretože kto sem príde, prešiel rovnakú cestu, ktorú sledoval on a poznal rovnakú porážku a beznádej, akú teraz pociťuje on. Je však skutočne tragické, keď vidíš, že sleduje cestu, ktorú si vybral a nepotrebuje nič iné, než si uvedomiť, kto kráča s ním a sprístupniť tak svoje poklady, aby bol oslobodený. Také je tvoje vyvolené ja, ktoré si vyrobil ako náhradu za skutočnosť. Také je ja, ktoré zúrivo brániš proti všetkým dôvodom, výpovediam a svedectvám, ktoré dokazujú, že to nie si ty. Nevenuješ im pozornosť. Pokračuješ vo svojej určenej ceste so sklopenými očami pre prípad, že by si zachytil záblesk pravdy, bol zbavený sebeklamu a oslobodený. Krčíš sa strachom, že by si mohol na svojom ramene pocítiť dotyk Krista a mohol vnímať jeho vľúdnu ruku, ako ťa vedie, aby si vzhliadol na svoje dary. Ako by si potom mohol prehlásiť, že máš vo svojom vyhnanstve nedostatok. Kristus ťa chce prinútiť k smiechu nad takým vnímaním seba samého. Kde je potom sebalútosť? Čo sa stane z celej tej tragédie, ktorú si chcel vyrobiť pre toho, pre koho Boh zamýšľal iba radosť? Teraz ťa prepadol dávny strach a spravodlivosť ťa nakoniec dobehla. Kristova ruka sa dotkla tvojho ramena a ty cítiš, že nie si sám. Dokonca si myslíš, že to úbohé ja, o ktorom si sa domnieval, že je tebou, možno nie je tvojou pravou totožnosťou. Možno je Božie slovo pravdivejšie než tvoje. Možno, že sú jeho dary určené tebe skutočné. Možno, že nebol tak celkom oklamaný tvojim plánom držať jeho syna v hlbokom zabudnutí a ísť cestou, ktorú si zvolil bez svojho ja s veľkým ja. Božia vôľa ničomu neodporuje. Iba je. Nie je to Boh, koho si uväznil svojim plánom straty svojho ja. Boh nevie nič o pláne, ktorý je tak cudzí jeho vôli. Existovala tu potreba, ktorej nerozumel, ale dal na ňu odpoveď. To je všetko. Ty, komu bola táto odpoveď daná, nepotrebuješ už nič iné, než ju. Teraz žijeme, lebo teraz nemôžeme zomrieť. Dostala sa ti odpoveď na túžbu po smrti a pohľad na ňu bol práve
nahradený víziou, ktorá chápe, že nie si tým, kto si predstieral, že si. Ten, kto kráča s tebou, ľudne odpovedá na tvoje obavy jedinou milosrdnou odpoveďou. Tak to nie je. Vždy, keď ťa skľučuje myšlienka nedostatku, poukazuje na dary, ktoré máš. A keď sa cítiš osamelý a bojíš sa, hovorí o svojom spoločenstve. Pripomína ti však ešte jednu vec, na ktorú si zabudol. Jeho dotyk ťa učinil takým, akým je on sám. Dary, ktoré máš, nie sú len pre teba. To, čo ti ponúkol, sa teraz musíš naučiť dávať. Toto je lekcia, ktorou jeho dávanie učí, lebo on ťa zachránil pred samotou, ktorú si chcel vyrobiť, aby si sa v nej ukryl pred Bohom. Pripomenul ti všetky dary, ktoré ti dal Boh. Hovorí tiež o tom, čo sa stane tvojou vôľou, keď tieto dary príjmeš a poznáš, že sú tvoje. Dary sú tvoje, zverené do tvojej starostlivosti, aby si ich dal všetkým, ktorí zvolili osamelú cestu, ktorej si ty unikol. Oni nechápu, že iba nasledujú svoje priania. A práve ty ich teraz učíš. Lebo ty si sa naučil od Krista, že pre nich existuje iná cesta. Uč ich tým, že im budeš ukazovať šťastie, prichádzajúce k tým, ktorí cítia Kristov dotyk a uvedomujú si Božie dary. Nedovoľ, aby ťa pokúšal zármutok a ty si bol neverný tomu, čomu dôveruješ. Tvoje povzdychy budú teraz zrádzať nádeje tých, ktorých tebe vzhliadali, aby boli vyslobodení. Tvoje slzy sú aj ich slzami. Ak si chorý, odmietaš aj ich uzdravenie. To, čoho sa bojíš, im iba potvrdzuje, že ich obavy sú oprávnené. Tvoja ruka sa stáva darcom Kristovho dotyku, zmena tvojho myslenia sa stáva dôkazom. Dôkazom, že ten, kto prijíma Božie dary, nemôže nikdy ničím trpieť. Si poverený zbaviť svet bolesti. Nezraď ho. Staň sa živým dôkazom toho, čo môže Kristov dotyk ponúknuť všetkým. Boh ti zveril všetky svoje dary. Svojím šťastím buď dôkazom toho, ako sa premení myseľ, ktorá sa rozhodne prijať jeho dary a pocítiť dotyk Krista. Také je teraz tvoje poslanie. Boh poveruje všetkých, ktorým sa dostalo jeho darov, aby ich zdieľali ďalej. On sa s tebou o svoju radosť podelil.
Ty teraz choď a zdieľaj ju so svetom. Koniec lekcie 166. Sú mi zverené dary Božie. Sú mi zverené dary Božie. Sú mi